Čaute, dnes sa nachádzame v Tatranskej Lomnici na opustenej lanovke, ktorá išla na skalnaté pleso a náhodou sme sa dostali dnu. A teraz vidíte vlastne, čo sa tam nachádzalo, bolo to celkom zaujímavé. Všade sú rozbité okna. Bol som tu pozrieť v lete a všetko bolo zabednené, no nevydržalo to moc dlho. Ideme sa pozrieť na pozostatky z lanovky, ktorá viedla na skalnaté pleso. Tu môžete vidieť hrubé železné lano. Grafity. Martin, pomôž mi. Sa vykašľam na teba, čo? No ja tiež sa smejem, ale neviem, jak vidiem s mojimi nohavicami. Pomôžem ti. Počkaj, tak idem telefón mi vypadol, nezabudnite, že mi spadol telefón na zem. Lanovka. Opa, to sa až moc hýbe. Dúfam, že sa neprepadnem, ty kokos. Som nevedel, že to je v pohybe. Je tu už len bordel. Okna sú rozbité. Ste mali vojsť do lanovky, by bol aspoň taký zaujímavý záber. Toto vyzerá, keby si tu predával nejaké hot dogy alebo dačo. Jak sa ti to páči? Jasne. Kde je Dežo? Škoda, že tam nedá dostať do keľu. Boha, jaká ty si debil. Smrdí to? Nemôžem komentovať, lebo je tu veľký smrad. Všade už je pleseň. Ideme sa pozrieť nižšie. Nebezpečí, vysoké napätie. Ale tá metka, jak fajn vyzerá. Či, je väčší. Toto keby sa chytil, keby to fungovalo, aj, tak by si ťa zoškvarilo na uhlík. No hej, tam jaké ty kokos musela byť napätie. No nepíše sa, ale toto je vlastne asi nahadzovač toho Deonu, vidíš? Tam ide tá páka. Aha, hej. To je vlastne hlavný prívod tej fáze, na tej fáze vysokého napätia. Trafu. A tu už išlo malo šťava do toho. To sa nedá otvoriť. Ja som to otvoril. Aha. Počkaj, tu máš schému. No, to pohľadalo celú budovu. Ty koľko vzala celkom, to je veľké. Ježi, toto jak vyzerá masakrálne. Netreba sa bať. Ty vole, to vyzerá riadne celá tá konštrukcia. Tu môžete vlastne vidieť to koleso, čo ťahalo vlastne v to lano. Koľko zriadne to vyzerá. Keď som tu bol naposledy pozrieť, asi pred 2 mesiacmi, tak sa tu ešte nedalo dostať. No, zase sa niekto našiel, kto odstránil.
dosky. Všetky okna boli zabednené. Je tu ešte rebrík na povalu, no ja moc rebríky neobľúbujem, takže tam nejdem radšej liesť. Dá sa v pohode ísť? Tu sú ešte nejaké napisy od ľudí. 4.4.93. Ty kokos. Odkedy to opustia, nevieš? Netuším, ale to bolo. Hej, hej. To už ďalej nejdem radšej. No poď tam, ideme oproti, pozri si. Aha, tamto. Hej, hej. Ale nechal po tej doske, hej, daj pozor, lebo tam je taká džúra. Niečo si, toto je nebezpečné dosť. A tu je asi najdôležšia miestnosť. Hej. Je mi posledná, hej, sú dole kachličky. Aha, hej. Prázdne? To má asi nejakú spáciu miestnosť, alebo takú oddychovú, vieš. A je toto tiež, že prázdne. Koľko zaletiel, kde všade porozbíjali, vieš, zvonku. No. Fúha, tie schody, no a vyzerajú strašidelne. A taký zavážil, že si to videl? Nie, ešte asi. Keď si zavážil? No, na takých lanách, čo držali vlastne asi lanovku, aby nespadlo na zem. Kde, aha? Tam sú také skaly, vidíš? Hej, hej. Kvader. No, kladané. Všade? Ale na tamtej strane, kde sú? No, to je prepojené. Tam sme boli. No, to je prepojené. Všade plesy, kokos, pozrite, už to nám stiezie. Kde? Tu. To vyzerá jak sneh, kámo, plesenie. Hej. Ale zjedla by som to. Stiezie plesenie, ale vyzerá to jak ten sneh, čo... na koláčok, vieš. No je to znamená, fajčiskový sneh. Srdiečko. Ty kokos, jak porozbiela, tu bol bufet, snežienka. Bufetu ostáva len predavačka. Bufet, verejné stravovanie. Ó, toto vyzerá pekne. Škoda, že to posprejovali. Tu bola kotolňa. My sme boli v kotolni? Neboli sme. Fúha. Kotolňa. Fúha, toto vyzerá ako v takom bunkri, ty kokos. Ešte vedro. To bol kotol. Tamto už je... Vlastne neviem, či to je zával, alebo... To tak bolo... Nie, tam bolo asi nahadzané uhlie, alebo niečo také. Toto tu je vytopené. Ideme si trošku pozrieť dnu. Aha, tu je ešte uhlie, hej, ty kokos. Ale nie, to tam podľa mňa tiež mali uhlie. Vieš, to bol sklad takhle narcané. Počkaj, ešte sa pozriem, čo je tam. Hej, hej, stajal to spúšťali. Uhlie na zemi ešte. Neviem, či začo uvidíte na kamere. Dobre. Sa mi to tu páči, som nečakal, že to také dobre bude. Kúda, to fakt vyzerá jak nejaký bunker proste. No, hlavne to tu je v kameni všetko. V hore strále, nechápiš. Hej. Vidíš? Aha, jak vysekáme. A toto tu je dostávané. Urbex partička. Kukuk, kukuk. To je super vyzerá tá lanovka. A ty si tu mal taký celý čas telefón, však ja som vravil Emke, že zober mi to. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a kliknúť na odber. A o týždeň si pre vás pripravím ďalší výlet.
A v popisku videa nájdete odkaz na fotografie z tohto miesta. Thank you.